Mám pri sebe Vanesu Luptákovú, pretekárku kategórie Bikini Fitness, ktorá má práve po finále. Ako sa cítiš, Vanes? Ahojte najskôr. Cítim sa, ani neviem ako, ubehlo to všetko tak rýchlo, ale celkom fajn, myslím si, že to bude. Vaneska, teba sme teraz doteraz stretávali v kategóriách fitness. Prečo práve teraz bikini fitness? Na minulých súťažiach si súťažila v obidvoch kategóriách. Tak prečo práve bikini? Tak na zraze mi to odporúčili reprezentační tréneri, že by bolo dobre skúsiť aj túto kategóriu. A mne sa táto kategória páči tak, ako sa začala vyvíjať a myslím si, že ešte nemám takú presnú postavu, že je do istej kategórie, takže si to ešte môžem dovoliť súťažiť dvoch. Ako prebiehala tvoja príprava na túto sezónu, alebo ako sa ti páči dnešná súťaž, kto ti pomáhal s prípravou? Tak trénovala som najskôr sama a potom po reprezentačnom zraze som vlastne moja trénerka oslovila Peťa Antala, môjho trénera, ktorého pozdravujem. A som mu vďačná za všetko, lebo ten progres, čo so mnou spravil za mesiac niečo, je neuveriteľný a dúfam, že to bude čoraz lepšie a lepšie. Príprava bola náročná, ale zvládla som ju aj so školou, aj so všetkým. Čo plánuješ do budúcna? Ďalej plánuješ súťažiť v dvoch kategóriách alebo sa budeš venovať už len bikini fitness? Uvidíme, ako to budem stíhať, ale chcela by som súťažiť v oboch kategóriách, ale láka ma strašne ten bikini fitness. Tak my ti držíme palce, veríme v čo najlepšie výsledky, ahoj. Ďakujem krásne, ahojte, ahoj Dani. My sme tým Eastlab, za kamerou je Saskia Cakoci. Pred kamerou máme ďalšiu pretekárku bikini fitness, ahoj, predstav sa, ako sa voláš? Ahoj, moje meno je Magdalena Ciceková. V ktorej kategórii súťažíš, ako sa ti páči dnešná súťaž? Súťažím v kategórii bikini fitness nad 166 cm. Súťaž je fantastická, zbieram skúsenosti a celkovo som spokojná. Určite treba veľa vylepšiť, ale atmosféra je výborná, pretekárky sú veľmi zlaté, takže môžem len odporučiť. Kto ti pomáha v tvojej príprave, alebo ako prebiehala tvoja príprava na jesenné sezónu? Tak moja príprava je taká netradičná. Pripravujem sa štýlom IIFYM, v preklade to znamená flexibilné stravovanie, preto aj trénera mám zahraničného. Pomáhalo mi veľmi veľa ľudí, za čo sa im chcem poďakovať, čo sa týka pozovania, alebo samozrejme s trénerom komunikujem online cez Skype, takže je to trošku náročnejšie. Asi toľko. A čo plánuješ do budúcnosti? Do budúcnosti pilovať prezentáciu, posing, určite sa treba zlepšiť aj v rámci svalových partií. No a rada by som ešte ďalej súťažila, toto bola moja druhá súťaž, prvá bola v Žiari nad Hronom, takže určite ešte by som ďalej chcela súťažiť. Budeme držať palce, my sme tým Eastlab a za kamerou zase nie je nikto. Máme tu striebornú medailistku z kategórie bikini fitness na 166 cm. Ahoj, predstav sa. Ahoj, moje meno je Karin Kolesárová. Ako sa cítiš po tomto úspechu? Cítim sa úžasne, je to skvelý naozaj pocit byť druhé miesto. Komu by si chcela za tento úspech poďakovať? Ako si sa pripravoval na túto súťaž? Pripravovala som sa dosť tvrdo na túto súťaž a určite by som sa chcela poďakovať mojej úžasnej trénerke Natálii Revajovej Lenartovej, ktorú touto cestou určite pozdravujem, a takisto rodine, ktorá ma podporovala. Čo do budúcna? Určite chcem makať ďalej a zlepšovať sa. Dobre, budeme ti na tejto ceste držať palce. Ja som Tatiana Kožuchová, za kamerou je Saskia Cakoci. Pri kamere máme bronzovú medailistku z kategórie bikini fitness na 166 cm. Ahoj, ako sa voláš? Ahoj, volám sa Martina Vlárska a súťažím za Ivet Fit Nitra. Ako si spokojná s výsledkom? Ako sa ti páčili ceny a celková súťaž? Súťaž sa mi páčila veľmi, hlavne čo sa týka organizácie. Ceny som ešte nevidela, ale tak darčeky už pri registrácii sa mi páčili a celkovo súťaž hodnotím pozitívne. Nie len za to, že som skončila tretia, ale celkovo je príjemná atmosféra. Ako prebiehala tvoja príprava na túto súťaž? Vlastne toto je už moja posledná súťaž sezóny, čiže pripravať som sa začala ešte niekedy v januári, kvôli skorším súťažiam. A idem takým klasickým štýlom sacharidové vlny a vlastne tá príprava je skoro vždy taká istá. Nejaké drobné zmeny podľa formy. Keďže je toto tvoj koniec sezóny, chystáš sa aj na nejaké dobroty? Jednoznačne, už som si aj dala trošku. Ale... A čo to bude presnejšie? Už som mala čokoládu, tak teraz niečo na vyváženie, niečo slané tentokrát. Tak gratulujeme, prajeme dobrú chuť a tešíme sa na ďalšie súťaže. Ďakujem pekne. Som Tatiana Kožuchová, sme tým Eastlab a za kamerou je Saskia Cakoci.
Pri mne stojí víťazka kategórie juniorky bikini fitness na 166 cm. Ako sa cítiš po tomto úspechu? Ahojte, tak ja sa cítim úžasne, super, konečne mám nejaké zlato, tak som z toho šťastná. Kto ti pomáhal na tejto ceste? Kto je tvoj tréner? Ako si sa pripravovala na túto súťaž? Moja trénerka je Lucka Košecká a veľmi jej ďakujem za to, že ma pripravuje. Ako sa ti páčila dnešná súťaž, ceny? Dnešná súťaž bola super, jedna z tých najlepších a ceny boli tiež skvelé. Čo ťa čaká do budúcna? Pripravuješ sa na ďalšie súťaže? Chcem sa pripraviť oveľa lepšie na jeseň a predviesť sa v riadnej forme. Tak ti budeme držať palce a prajeme veľa úspechov do budúcna. Ďakujem veľmi pekne. Mám pri sebe ďalšiu pretekárku kategórie Bikini Fitness. Ahoj, ako sa voláš? Ahoj, volám sa Simča Hostačná. Ako hodnotíš dnesnú súťaž? Dnešok prebieha veľmi v pohode, veľmi si to užívam. Konečne posledná súťaž, no konečne, ale už je to záver a tak som si to nehala, že dneska si to užijem. A čo do budúcnosti? Plánuješ súťažiť aj ďalšiu súťažnú sezónu? No, mám také plány. Chcem do toho dať všetko teraz. Ako prebiehala tvoja príprava na túto súťaž? No, prišla som z dovolenky a nevedela som teda, či sa stihnem pripraviť, ale všetko šla podľa plánu, takže bolo to také náročné, ale zvládla som to, stihla. Tak držíme palce, dúfame v čo najlepší výsledok. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne, ahoj. No, tak a pre zmenu od mikrofónu vás zdraví Lucia Košecká a pri mne stojí Simonka Hostačná. Dobre viem, čau Sim. Ahoj. Dobre, idem ja. Pohode, môžeš potom viesť. Simonka, ako sa ti páčila dnešná súťaž? Dnešná súťaž bola výborná, lepší záver sezóny si neviem predstaviť. A pozerám sa, že máš striebornú medailu. Spokojná s umiestnením? Veľmi, nadmieru, nečakala som. A s cenami, páčili sa ti ceny? Ešte som ich ani nepozrela, som ich odložila rýchlo priateľovi, nech to stratí. Nebol čas, jasné. Simi, uvidíme ťa aj na jeseň. Dúfam, že hej. Ja verím, že áno. Dobre sa príprava, my sa budeme na teba tešiť. Áno, a ja na vás, ďakujem. Maj sa pekne, ahoj. Pa, pa. Takže pri mne už stojí Janka Kovalová, ktorá sa dnes umiestnila na... Na šiestom mieste. V kategórii? V kategórii bikini fitness na to 166 cm. Ženy alebo juniorky? No, v ženách. Dobre, vyzeráš. Takže šieste miesto, Janka, ako sa ti páči dnešná súťaž? Cítim sa super, som šťastná, nakoľko je to moja druhá súťaž v živote vo tejto kategórii, ale keďže to robím, pretože ma to baví, nie pre nejaký kov alebo umiestnenie, som strašne šťastná a veľmi som rada, že je spokojný tréner a moje uspokojenie vnútorné je super. Presne, tak ja si myslím, že na to, že to bola tvoja druhá súťaž, tak si sa umiestnila úplne krásne a ako sama hovoríš, podstatné je to, že to robíš pre radosť a sama pre seba. Čo sa chystáš papať teraz, povedz? Mám zbalené nejaké sladkosti, ale ja veľmi... Asi 6 rokov som nič sladké nejedla, čo sa týka nejakých extra čokolád alebo niečo také, ale mám strašnú chuť na cestoviny, lebo tie fakt milujem. Takže asi to budú nejaké cestoviny s mesom. Toto si budem veľmi dlho pamätať. Asi 6 rokov som nič poriadne sladké nejedla. Dobre, už mi k tomu nemusíš hovoriť nič. No, teraz si mi vyrazila dých, aj neviem ešte, čo som sa chcela spýtať. V každom prípade, uvidíme ťa ešte na jeseň? Verím, že áno a teším sa na ňu. My sa tešíme na teba a dúfame, že ťa takto o rok uvidíme opäť na MX Patriot KP. Ďakujem pekne, pekný zvyšok večera prajem. Ďakujeme, Janka, ahoj. Ďakujem. Čaute. Tak a pri mne už stojí Janka Karnišová, ktorá sa umiestnila, vidím, že na druhom krásnom mieste v kategórii... Bikini fitness nad 166 cm. A v kategórii ženy? Ženy. Janka, spokojná s umiestnením? Veľmi teším sa, neviem to ani opísať momentálne. Janka, toto bola tvoja prvá súťažná sezóna? Na jeseň som bola už, čiže teraz vlastne druhá súťažná v kategórii bikini. Super, takže myslím si, že posun veľmi pekný. Na jeseň ťa takisto uvidíme, chystáš sa súťažiť? Uvidím, ešte mala by som v pláne, no. Keď bude slúžiť zdravie, tak veľmi rada. Jasne, zdravičko, musí slúžiť zdravie aj prvoradé. Jani, ako sa ti páčilo dnes na MX Cup? Veľmi pekne. Momentálne som v takom troška strese teraz, takže... Ale super, atmosféra super, podmienky veľmi dobré, takže
Páčilo sa. Ja si tiež myslím, že atmosféra je tu dnes úplne perfektná, podmienky takisto, takže čo ideš jesť, ešte mi povedz. Neviem, prvé, čo mi príde pod ruky asi, Marlenka. Teším sa na ňu už len týždeň, takže. Marlenku ľubíme. Takže tak. Takže nalož si dobre do brúška, zaslúžiš si to a tešíme sa na teba aj na budúce. Ďakujem veľmi pekne, teším sa aj ja. Ďakujeme, Jani Majsa. Ahoj, toto je Islab s tým Lucia Košecká za kamerou Saskia Cakoci. Čaute. Tak seba už predstavovať nemusím a pre mnohých určite nemusím predstavovať ani teba, ale v každom prípade vedľa mňa stojí Veronika Fidlerová. Veronika, ahoj. Ahojte, ahoj. Veronika, veľmi sa mi páčiš na začiatok. Si pre mňa jedna z najkrajších bikín za posledné dni a týždne, čo som videla, takže chválim ťa. Ďakujem veľmi pekne, vážim si to. No a Veronika, zase sa tu pozeráme na zlatú medailu na krku, takže dnes si to dala opäť na zlato, spokojná. No, nemôžem povedať, že som nespokojná, jasne, že som spokojná a už som taká unavená, takže to je super pocit, fakt super. Ono ti to dojde možno až trošku neskôr. Ako sa ti dnes páčilo, povedz, na MX Patriot Cupe? Bolo tu super, boli tu super podmienky, si myslím, väčší priestor ako včera napríklad, ale nevadí. Treba... Dobrá atmosféra. Hej, skvelá atmosféra, veľa ľudí a super. Ako si spokojná s cenami, Veronika? Ešte som si ich nestihla prezrieť, ale opäť mi stačí to, čo mi visí na krku. Nikto nestíha pozerať ceny, lebo všetkých hneď odchytávame sem. Dobre, Veronika, povedz mi ešte, čo budeš dnes jesť teraz, hneď. Toto je veľký otáznik, lebo ešte ma čaká Európa na budúci týždeň, takže musím ešte makať, vydržať to, ale Európa už len to znie tak, že proste... Takže pápad len niečo zľahka, Európa je určite úžasný zážitok, teda čo ťa čaká. Budem ti tam strašne držať palce. Verím, dúfam, že sa umiestniš dobre, čo najlepšie. Ja v teba verím, určite to bude dobre. A uvidíme ťa ešte na jeseň, povedz mi, verím, že áno. Chcela by som, keď zdravie dovolí, tak ostatné už sú len výhovorky, si myslím. Jasné, my sa budeme na teba, poviem doslova, že brutálne tešiť. Toto bola Veronika Fidlerová, ktorú určite budeme vidieť aj na jeseň v takejto krásnej, ešte lepšej forme. Ja som Lucia Košecká, Islab s tým a za kamerou Saskia Cakoci. Čau. Tak a vedľa mňa už stojí Janka Medunová. Janka, ahoj. Ahojte. Janka, pochvál sa, ako si dnes dopadla. Zlaté. Zlato, spokojné, určite. Veľmi, veľmi sa teším, áno. Janka, v kategórii, dnes si bola v kategórii ženy, biky, áno, bikiny. Janka, ako sa ti páčila dnešná súťaž? Veľmi dobre, ja už som na tejto súťaži bola pred rokom a veľmi sa mi páčilo, takže som rada, že som mohla si zopakovať po roku znova. Jasné, inak viacerí, ktorí boli pred rokom, tak všetci chvália, chválime znova, bola tu dnes super atmosféra, pekné priestory, úplne všetko, takže sa veľmi tešíme všetci. Janka, videla si ceny? Myslím, že som dostala strašne veľký proteín. Strašne veľký proteín. Neviem, ostatné neviem. Janka, nemýlim sa, si nominovaná, už vieš, či si nominovaná, alebo nie, si na majstrovstvá Európy? Áno, mala by som štartovať v kategórii Masters. No, myslím si, že tam by sa mohla ujať, lebo ja by som ťa medzi Masters až tak veľmi nezaraďovala rozhodne. Ďakujem. Čo ideš papať? Ešte neviem, no keďže za týždeň je Európa, tak asi až také veľké prehrešky nebudú. Niečo málo si ale dáš, ty môžeš podľa toho, ako sa na teba pozerám určite. Ďakujem si, Zlata. Niečo málo si dopraj. Budeme ti držať určite na majstrovstvách Európy palce a dúfame, že ťa takto o rok znova medzi nami uvidíme na AMX Patriot Cupe. Ďakujem pekne. Janka, drž sa, veľa šťastia. Moc ďakujem, ahoj. Čaute, toto bola Janka Medunová, Lucia Košecká za kamerou, opäť sa skiaca kocí Islab s tým. Čaute. Tak a vedľa mňa už stojí krásna Olivia Čambalová. Oli, čau. Ahoj, Luci. Oli, ty valcuješ túto sezónu, čože to máš zase na krku? No, prvé miesto dneska absolútka, veľmi sa teším, ešte tomu nejak neverím. Ešte aj absolútka unikla mi, lebo stojím teda pred kamerou, takže gratulujem dvojnásobne. Oli, ako sa ti páči dnešná súťaž? Vynikajúce, všetko super a hlavne chcem povedať a tak vyzvihnúť ten rýchly priebeh súťaže, že sme fakt nečakali tu veľa. Takže áno, áno, dneska to išlo veľmi hladko, atmosféra bola úplne krásna, opakujem sa. Oli, čo ťa čaká najbližšie? Teba? Najbližšie, no, Európa, majstrovstvá Európy. No, my sa teším a teda verím, že tam bude čo najlepší výsledok. Dám do toho fakt všetko, teraz som si to tak šetrila.
Jasné, Oli, ja v teba verím. Ja si myslím, že by to mohlo byť na krásne umiestnenie. To ti budeme určite držať palce. Ešte sa vrátim, ako sa ti páčili dnešné ceny? Stihla si vidieť niečo alebo nie ako ostatné dievčatá? Ale áno, všetko veľmi sa mi páčia a sú fakt super. Veľmi sa mi zídu, hlavne. Oli, dúfam, že ťa uvidíme aj na jeseň. Tak to o rok, v podstate o rok to bude na jar, čo sa týka MX Patriot Cupu, ale takisto aj jesenná sezóna. Myslím, že ti to ide veľmi dobre. Ja si ťa pamätám, keď ja som začínala. Ty si tak asi končila zhruba, takže my sme sa nejak nestihali tie moje dva rôčeky, ale myslím, že si to rozbalila perfektne, takže ja ti budem držať úprimne palce aj ďalej. Nech sa ti darí a nech to ide aj ďalej takto, ak si to začala. Ďakujem, Lucia, ja tebe držím hlavne palce v tej pro. Ďakujem, ďakujem, Oli. Čaute, toto bola Olivia Čambalová, Lucia Košecká za kamerou Saskia Cakocí, Slab s tým. Čaute.